OK, môžeme sa ísť pozrieť na to najlepšie, teda dozadu. Ako vidíme, tak máme aj bočné dvere, o tom budeme samozrejme ešte hovoriť, nejaké ďalšie veci hore na streche. Čo je podstatné, je 5 rokov záruky. Takže Nissan dáva v tomto prípade 5 rokov záruky, čo je naozaj dostatočne veľa. Zero emission, čisto elektrické auto, označenie Town Star. Podľa mňa to hovorí o tom, že to je predovšetkým nasadenie v tomto prípade, ak ide o elektrické auto, hlavne do mesta. Ale Town Star si môžete samozrejme kúpiť aj s benzínovým motorom. To, čo je podstatné a prečo som sa vlastne takto pripravil, je tento priestor vo vnútri. No, je to, tak povediať, čisto priestor na to, aby ste mali niečo ako domácu dielňu. Je to Sortimo, systém Sortimo, je na jednej aj na druhej strane a ide vlastne o také poličky, ktoré sú pre vás pripravené. Tu máte nejaké svoje náradia, iné veci, množstvo odkladacích priestorov a všetkému dáva korunu ešte toto zariadenie. Takže tu je niečo ako, pozrite sa, ako sa to pekne vyjde hore do tej polohy, ktorá je optimálna, aby som mohol takýmto spôsobom prichytiť niečo a pracovať ďalej. Takže mám tu nejaké svoje ďalšie výbavy, aby som mohol trebárs odrezať kus dosky a podobne, alebo trúbky. Jednoducho je to taká výbava, aby ste si mohli zobrať so sebou auto, ktoré je zároveň aj vašou dielňou. Aby bol ten priestor pre sverách čo najlepší, aby som tu mohol mať nejaké dlhšie veci, tak môžem dať do špeciálnej, takej úplne otvorenej polohy zadné dvere a potom mám k dispozícii ďaleko viacej priestoru na to, aby som sa dostal dovnútra, do mojej dielne. Toto je príklad využitia sferáku. Môžem sem dať aj dlhší predmet a napríklad ho skrátiť. Rád by som ešte povedal, že aj tá podlaha je bezpečnostná, aby ste mohli pohodlne vojsť dovnútra. Ten priestor, ktorý potom môžete odniesť so sebou, alebo teda nejaký predmet, tak pozrite sa, ako je to na výšku. On môže mať vo svojej výške až 110 cm, takže vyše metra môžete dať dovnútra, je to k dispozícii, samozrejme celý tento priestor, to Sortimo je doplňujúca výbava. Tento van môže mať taký priestor, že môžete vlastne urobiť z tohoto taký dopravník. Na šírku máme potom takisto zhruba 110, takže obrovský priestor, ktorý je pre vás pripravený. V tomto prípade samozrejme môžeme odviesť 2 osoby, takto je to myslené. Sortimo je krásny systém, ktorý sa mi na prvý pohľad zapáčil, pretože je to taká možnosť, ako si zobrať svoju dielničku so sebou a je to veľmi jednoduché, ako sa dá s ním pracovať. Pekne je to urobené. Toto je ono. Veľmi rýchlo zložíte. Všetko zacvakne. Vybavené. Systém Sortimo potom okrem podlahy a týchto bočných priečinkov ešte umožňuje aj preniesť veľké predmety hore na streche. To znamená, že aj tento nosič je takisto od systému Sortimo. Špecialitou tohto vyhotovenia sú ľavé otváracie dvere. Tie vlastne umožňujú veľmi rýchlo pristúpiť k niektorým najdôležitejším častiam z mojej dielne a mať tu taký poriadok. No a keď si potrebujem niečo zobrať, tak vlastne sa to dá i hneď dať dole, zobrať a môžem s tým ďalej manipulovať. O Sortimo je potrebné sa samozrejme postarať, ale je tu aj 3 roky záruka. Poviem vám teraz o cenách, ako to vlastne je, keď si budete želať Sortimo, alebo keď budete chcieť platiť nie jednu cenu naraz, ale budete chcieť mesačný, povedzme, prenájom. Základná cena 38 800 eur, bez DPH, stále upozorňujem. Táto farba biela je bez príplatku. K dispozícii máme 10-palcový TFT digitálny prístrojový panel za 417 eur a ľavé posuvné dvere 250 eur. Cena vozidla 39 467, čo je podstatné, aktuálny bonus takmer 6 000 eur, 5921 eur. Cena vozidla spolu po uplatnení bonusu je teda 33 546 eur. To je ovšem bez systému Sortimo. Systém Sortimo pridá cenu vo výsledku 37 221 bez DPH je vozidlo, ktoré je pred nami. Ak nechcete platiť naraz jednu sumu, tak máme operatívny leasing, to znamená
Nissan Townstar EV Van 45 kW bez Sortimo je za 579 eur bez DPH, so systémom Sortimo za 669 eur bez DPH. To platí vtedy, keď si to objednáte na 48 mesiacov s ročným nájazdom 20 000 km. Osobne si myslím, že takáto cena je celkom dobrá pre vozidlo takto vybavené pre človeka, ktorý potrebuje napríklad takúto dielňu.